Dala si mi vašu trasu len preto, aby si ma mohla udať fízlom. Ja nemôžem za to, že neviete poriadne pašovať. Prečo si nekúpite také nové zbrane? Prečo máte takéto historické? My nepoužívame zbrane. Prečo? Pretože nie sme zločinci. A čo ste, podnikatelia? Nikolaj, stačí. A polož tú pušku. Naspäť k veci. Ja navrhujem, zabudnime na to, čo bolo. My sme vám vzali tovar, ty si nás bonzla. To tvrdíš ty. Tvrdím. A stojím si za tým. Ty mi dáš peniaze a ja ti vrátim to, čo bolo tvojmu srdcu najdrahšie. Mojmu srdcu najdrahšie? To o čom hovoríš? Nie o čom, ale o kom. Veď koho tebe najdrahšieho by som mohol mať? Vasil, ak si mi siahol na moju vnúčku, tak... Ty čo si o mne myslíš? Mláďata neberieme, mám tvojho milenca. Mojho milenca? Musím priznať, sklamal ma tvoj vkus. Ak tvoje srdce bije pre iného, čakal by som niekoho lepšieho ako ja. Ty máš Jerguša. Presne tak. Ak chceš späť svojho milenca... Zorka! Zorka! Pokoj, pokoj, ten je môj. Odhoď zbraň. Ale jakú, však ja nejakú nemám. Dedo, oni fakt nemajú zbraň, to nie je normálne. Prehľadaj toto. Ho. Hej, sluchaj, ty nežešeme dotkneš. Nič nemá. Čo tu chceš? No, ja som ti len prišiel povedať, že sa mi ho nikde nepodarilo nájsť. Koho? Babkinho frajera? Toho máme my. Koľko za ňo chceš? To, čo mi patrí. Koľko? Toľko, koľko by sme získali za tovar, ktorý nám kvôli tebe zábali fízli. Tak čo, bude obchod alebo nie?